Mali by sme mať možnosť chovať exotické domáce zvieratá? No, to závisí od toho, čo myslíte pod pojmom exotické. Niektorí ľudia si môžu predstaviť divokého tigra, alebo medveďa, alebo opicu. Možno si myslíte hada, jaštera alebo papagája. A podľa definície, ktorú si vyberiete, by sa takmer každé zviera mohlo považovať za exotické domáce zviera. Dokonca aj škrečok, králik alebo kanárik. Dokonca aj obyčajná mačka alebo pes by sa mohli považovať za exotické. Veríš tomu alebo nie? Definícia slova exotický v slovníku Merriam-Webster je zavádzaný z inej krajiny, nie pôvodný pre miesto, kde sa nachádza. Domáce mačky pochádzajú z divokých mačiek na Blízkom východe a v Afrike, zatiaľ čo psi pravdepodobne pochádzajú z východnej Ázie. Takže psi a mačky kdekoľvek inde na svete by podľa tejto definície mohli byť považované za exotické. Niektorí ľudia považujú za exotické zviera také, ktoré sa bežne nechová ako domáce zviera. Áno, veľmi málo ľudí má tigre, medvede alebo opice. Ale plazy a obojživelníky patria medzi najobľúbenejších domácich miláčikov na svete dnes. Ale prečo záleží na tom, či je domáce zviera exotické alebo nie? No, v mnohých častiach sveta je ilegálne chovať tzv. Exotické zvieratá. A nejde len o tigre a opice, ktoré sú zakázané. Ak sa obhajcom práv zvierat podarí dosiahnuť svoje, aj tvoj roztomilý gekón, leopardi, kornút had, korytnačka alebo dumpy žaba by boli zakázané tiež. Preto je také dôležité dávať pozor na nejednoznačne formulované zákony, ktoré majú za cieľ zakázať tzv. Exotické domáce zvieratá. Pretože podľa toho, ako je slovo exotické definované, ten nový zákon by z teba mohol urobiť zločinca a tvoj milovaný plas by mohol byť zakázaný. Kliknite na odkaz v popise alebo bio a urobte niečo pre ochranu svojich plazov ešte dnes. Ja som Alisa Raman z Josh's Frogs a toto je Responsible Reptile Keeping. Ak máte radi plazy a záleží vám na ich blahu, prečo sa nestanete zodpovedným chovateľom plazov? A ak sa chcete dozvedieť viac, navštívte Responsible Reptile Keeping.kk.